Ahojte, moje meno je Fedox a ja vás vítam u tohto môjho prvého videa a bude to video Chili Paprička Challenge. Challenge! Ale nie. A spočíva to v tom, že túto chili papričku takto, počkajte, nejde zlomiť. Túto chili papričku si dám do úst a musím ju rozžuť a prehltnúť. A keď ju nerožujem a neprehltnem, tak vlastne neviem, ako keby som to nesplnil. No, takže ideme na to. Strašne sa bojím, lebo to strašne štípe. Už som mal jednu takú a mám tu aj vodu pre istotu. No, uvidíme. Držte mi palce. Ľudia, sorry, ale strašne to štípe, takže už je dávno po natočení videa a zvládol som to, už ma huba nevštípe, huba, buba, ústa, už ma neštípu, takže je to v pohode. Asi 10 minút som si vyplachoval ústa vodou a mliekom a zajedal do toho chleba, aby to neštípalo a už konečne to prestalo. Som taký šťastný. Ešte teraz cítim tú ústa, už je 10 minút po. Ešte stále cítim v ústach tú chili papričku, ako to ma to štípe. Skúšajte to len v takých, ako by som to povedal, v najhorších situáciách, lebo naozaj to štípe. Tak lúčim sa s vami, majte sa.